Tam ju, aby stiahnu do vtedy, ne? Natáčiš, tam ti je čo dručakom. Máte klanvár, nebo co máte? Rýchlo sa dostanete, ja sa dostaneme do veže hore. Nech nám neujdu. Dobre, snajpu. Dobre, ja už strážim. Tu je pri schodoch hore, podolka, Hej. podolka. Máte klanvár, nebo hore co sú v tom máte? tuneli. Dvaja, jeden ten snajper, ten zastaraný. Nechoďte hore tým rebríkom. Hlavne tým rebríkom nechoďte hore. Danga, to ďalej, bacha. A vylez hore, rýchlo, Danny, poď. Teraz Tam ma zloží. bacha, Danny, nevykúchaj moc rýchlo, on tam bude. Ale však keď vykúkne pomaly, tak ma zlešutí. Tu je. To je ono. Nestihol som vystreliť, mal som 15 AP, no pič. My som urval vajco, ty. Pičku by som preletal. Jasné, svinia jedna, že? Fulion, počkaj ma. No! Ty vole, jebu na to, jebu! Ty prdora! Zora. Čo hráte, klanovku, maličky? Maličky. No, já nehraju, já hraju zombíky teplý. A LP hra, klanovku? Výborne podolka. Podolka, ideš. Ne. Naga to končí. Naga to krásna, počkajte. Musel som si vyzať tričko, som si ho osral kečupom. Som tu. Podolka, pozor, schovaj sa, nech ho nás nevidia, schovaj sa. Počkaj. No, Počkaj. Diplom, videl si to? rakety. Počkaj, podolka, počkaj. Všetci sú dole. Pomôžte mi. Podolka, pozor, tam je, tu je hneď za rohom, naľavo, hneď sa... Tu je. Zabite ho, kde som umrel. Tam je za to budovou. 11 HP, Fulion. Unbelievable! Naľavo, Fulion, od moci to obehol. Dobre. Máš daj mi nejaké iné tričko zo skrine. Prosím ťa. Počkaj. Ja tu mám tričko. Chytajte, ja si dajte len tričko, počkaj. Je prasa. Hovorím, prosím ťa. Poďme. Nikto nechce ísť hore, čo? Hej, tu hneď idú z dola. Fulion, keby si tam nebol, tak taký headshot dostane týpek. Počkaj. Ježiš, minery zasraný, si myslíš, že im to pomôže. Hádzal tam miny, som ho nechal do... Pozor. Chápec, keby to natáča, vieš, aké je to prdel. On si tam hádže miny na zem, ani ma nevidí. Ja čakám až dohádže, hodil poslednú a dal som mu hlavu. Ty prasa. Jaj, to bolo perfekt. Teraz mi nelo z popravej strany, Fulion. Počkaj, tam ma vlezem dovnútra. Môžeš si robiť, čo chceš. Čo tu hádžeš miny, čo je? Ty si kokos. On tu fara, on je debil? Furt tam nahádže miny. Fulion, nechoď hore. Ja viem, sú tam miny. Ale ja som tam chcel hodiť granát, preto. Debil. Ne, 3 HP, kamoš. Ja 20. Ty kokos, to som pohnoj. O. Zabij ho. Čo je ty buzeran, čo je? Sere ma. Chlapci, za chvíľku bude aj 1.40 KD. Darí sa, to nie je dobré. No chlapci, som späť dnes, nejdem na tréning. Ideš zavyslať, či radšej, čo? Nie, koleno ma boli. Jasné. Napadnem obve. Ty koňo, napravo, Ty kokos, toto není možné. A Fulion,
Jak ma si rozbil? prišiel- Nechutne ma Si rozbil. zás Napravo. tréner vyhodil, ne? Jeden nad tebou. Choď Na rovno, každý tam, tréning kde, musíš tam, kde je mať- diplom za tou budovou, bol jeden. Ja som tomu zavolal, víš? Že tréner, ja budem asi závislá, lebo ma bolí koleno. Mama mi to aj pofúkala, ale mala by sa mi to zajtra vyliečiť.